Gogo je späť. O zlých vzťahoch s youtubermi Selassim a jeho osobnom živote. Čo sa stalo medzi tebou a Selassim? Úprimne, rozišli ste sa s ľudskou v dobrom, udržujete ešte nejaký kontakt, Rob Šiška Face. V pohode, ja sa za to nehábim, je to tam. Ahojte, ja som Daniel Sebastian Štrauch alebo Gogo. Vítajte v Close Friends od Refresheru a dneska idem odpovedať na vaše otázky. Teraz sme dohrali. Daj mi pokoj. S ktorými YouTube kolegami si ešte v kontakte? Asi najčastejšie sa stretávam s Mentom, s Gamerom, s Osmusom, s Prážakmi teraz celkom dosť, s Houseom, s Dušanom som bol párkrát na pive za posledné roky. Ale chcem sa pripomenúť viacerým, keďže ten formát, čo som začal robiť na YouTube, Nabite talk show, som začal, že som si pozýval zaujímavých ľudí. Ale zistil som, že vás až tak nezajímajú zaujímaví ľudia, čo ma mrzí, lebo som chcel priblížiť ich business stratégie, úspechy. Ale vás zaujímajú ľudia, ktorých ste spoznali so mnou behom tých rokov, čo sú youtuberi, takže viac sa budem sústrediť na to, pozývať si hostí, ktorých poznáte a sú to tí kolegovia práve. Rob Šiška Face. To tak raz za rok príde tento request, že stále to vieš, v pohode, ja sa za to nehodím. Čo ti jebe to mať cez deň, ho tam najnovští. Je to tam. Máš ešte Origo Šišku? Už som mu vypáčil, srandujem, 2025, možno takú odpoveď. Mám. A mám ich ešte oveľa viacej. Niekde v pivnici, v krabici mám od vás listy, platím si sklad, kde mám tisíce kusov starého merču, aj darčeky od vás, takže vážim si tie veci, mám to. Čo sa stalo, že už nič nevydávaš? Budeš ešte niekedy pokračovať na YouTube? Naposledy som dal videjko z pražského bytiku a potom som robil video mojich obľúbených reštaurácií na Letnej a takéto série ma bavia. Už trošku dospelejšie by som to povedal ako to, čo som robil kedysi, že prvý rok v Prahe som strávil tým, že som chodil do reštaurácií, do barov, spoznával to mesto, venoval sa kamarátom, ktorých som roky zanedbal, takže ja som extra fajnšmeker a dosť som aj spendoval týmto spôsobom. A príde mi škoda to nezdieľať s vami, keďže viem, čo je dobré a môžem to navlogovať, okomentovať, odporúčiť. Toto je formát, ktorý určite môžete čakať. Nevydával som, lebo som sa dal na inú cestu, a že som bol vyhorený, čo sa týka YouTube a chcel som ľuďom ukázať, že viem robiť aj iné veci, tak teraz sa venujem režii reklám hlavne, tak určite si to podpísal na psychickom zdraví, keďže od 15 som vydával že aktívne a bol to jediné, čo som poznal vlastne. Že začal úplne som od mlada, pracovať ešte ako tínedžer a robil som iba toto, nič iné som nespoznal, takže sa to podpísalo aj úzkosťami a takým, hovorí sa tomu, imposter syndrome. Proste, že si v takej škatulke a rozmýšľaš, či vieš niečo iné, či toto je tvoja cesta do konca života a riešil som to v sebe dlho, no. Boli aj týždne, kedy som nedokázal nič urobiť. Kreativita nula, energia nula, človek veľa spí. Rozišli ste sa s ľudskou v dobrom, udržujete ešte nejaký kontakt? Áno a áno. Ale tak to si verím, že ste pochopili aj z toho spoločného príspevku a neviem, keď máte vzťah na úrovni a fakt to, čo sme mali my, bolo 7 rokov a bolo to od strednej školy a vyrastali sme spolu, rástli sme spolu, ale tie cesty sa rozídu, keď človek dospeje a zistí, že je niekto iný ako bol, keď mal 16-17, takže to bolo prirodzené. Ale má môj veľký rešpekt, maká na sebe, klobúk dole. Občas sa stretneme a je to fajn. Ako ste sa spoznali s Aničkou? S Torou? Srandujem, to je blbý joke. A znie to jak z filmu, trošku klišé, ale spoznali sme sa vo Francúzsku na horách, pretože nás pozvali ako influencerov mňa zo Slovenska, z Čiech na promo eventu Snow Attack. To je vlastne festival, kde na horách sa cez deň lyžuje, sú tam rôzne apresky bary, hrajú tam svetoví DJ a večer postavia dole v alpskom, francúzskom horskom mestečku veľký stage. Z Prahy sme tam išli 4 autom 18 hodín, to bola jedna z najnáročnejších ciest ever. Anička sedela za mnou so sluchatkami, písala si do tabletu, to sme ešte moc nekomunikovali, to bolo také, že hamblivé z mojej strany. Možno tak nevyzerám, ale som dosť hamblivý človek. Ale prvý večer, došli sme tam niekedy o 3:00 v noci a išli sme spať a na druhý deň sme sa tak oťukávali, pozreli sme si to mestečko a večer bola prvá party a tam sme išli iba dvaja a dali sme si varené víno, kecali sme tam, tancovali sme pod stageom a ja som dostal nápad, že prečo by sme ako influenceri nešli na stage? Bol tam Necka, jeden z mojich obľúbených DJov a hovorím si, že oveľa lepší content bude, keď tam vylezeme a spravíme niečo priamo od DJ-ského pultu. Milujem DJovanie a produkciu hudobnú. A tak som došiel za organizátormi a spýtal sa ich, že či nás tam nepustia. Oni povedali, že nie. Tak som povedal, nech zavolajú manažéra a došiel manažér. V živote som to predtým neurobil, ale ukázal som im Instagram a povedal som, že som tu pracovne a že reprezentujem samotný festival. Tak nás pustili na stage, s Aničkou sme sa tam vytancovali a
ten večer sme sa nejak dali do rečí a trošku aj dokopy a už sú to 2 roky vlastne, no. Teraz sme mali výročie a znova sme išli na ten festival, aby sme si to pripomenuli a oslavili tam. Pôjdeš do Recastu s Dušanom? Keď ma pozve, tak áno. Ku mne sa dostalo, že ma už pozval, ale pritom sa to ku mne nedostalo. Čo teraz robíš? Hobby alebo práca? Priznám sa, že v tom období, čo som netočil na YouTube, som sa hral dosť hry aj pre seba. A bolo to strašne príjemné, pretože keď točíte na YouTube a komentujete tú hru, je to super zážitok a baví ma to s vami zdieľať, ale je to niečo úplne iné, ako keď to hráte pre seba. Je to taký sebecký, uspokojivý pocit, že som tu iba ja, som do toho vnorený a nemusím to komentovať, takže je to úplne relax. Takže som si znova prešiel Witchera 3, to mám prejdené 3-krát. S priateľkou som trávil veľa času, asi to najviac, že som v tom vzťahu veľmi happy, tak sme boli jak taký jednobunkový organizmus, ktorý keď robili čokoľvek spolu, tak nám to vyhovovalo, či už to bol šport, prechádzky, či už sme len doma chillovali. Bude ešte niekedy video so Selasim? Nevylučujem to. Minimálne by som ho mohol pozvať do talk show na byte. Čo sa stalo medzi tebou a Selasim? Úprimne, neviem. Bola to situácia, kedy tie vzťahy na slovenskej YouTube scéne boli napiaté a vtedy som aj cítil také nejaké vyhorenie alebo to, že sa necítim komfortne s natáčaním a vydávaním videí pravidelne popri kolegoch. A vtedy som čakal také nejaké podržanie alebo že ma nechajú hľadať sa. Vtedy som začal rozmýšľať nad tým, že sa budem venovať tej réžii a tak a prestal som točiť tak aktívne. A stretol som sa s inou reakciou od kolegov, skôr s popichovaním, alebo tú dobu boli nejaké parties vo Vidadu Space a tak. A došli sme tam z Lucy a skôr to boli také nepríjemné zazeračky, alebo takéto to ego, takéto self-empowerment, že každý by chcel byť nejak v tej pozícii, alebo možno som mal šťastie na dobré spolupráce, ja si myslím, že to bolo aj prácou, alebo tými dosahmi tú dobu. A bolo tam také proste dusno na scéne a aj vtedy som nebol tak vyspelý, ako aj dneska som nevyspelý, ale že dneska už na to možno viem reagovať lepšie, oni si to vtedy vysvetlili zle. A vznikli tam nejaké konflikty proste. Nazval by som to dusnom a zbytočne sa pokazili vzťahy, ktoré nemuseli byť pokazané. S niekým sa to dá napraviť, napríklad s Dušanom sme boli už XY rokov dozadu na pive, lebo sme spolu mali office, potom sme spolu už nekomunikovali nejaký čas a je to v pohode. Dušan sa posunul ďalej, ja som sa posunul ďalej, teraz sme spolu známi. Keby sme sa stretali pravidelne, povedal by som kamaráti, ale sme spolu známi a asi jediné riešenie je spolu skočiť na dobre vychladenú Plzeň a vyrozprávať si to, no. Slážo, povedal som to. That's the key. Myslím, že si máme čo povedať a z mojej strany tam for sure není akože žiadne zahorknutie alebo urazenosť alebo nič. Bavíte sa s Explom? Tiež by som to nazval skôr známym ako kamarátom, pretože sa nestretáme pravidelne, ale sledujeme jeho výstupy, on kúka, čo ja robím, občas si napíšeme. Raz za 2 mesiace sa stretneme, fandím jeho premene, ako sa vyminul. Fakt on čo robí teraz? Že našiel sám seba ako človeka a vidno, že žiari teraz, že má svoje spokojné obdobie. To ma teší. Prečo si odišiel zo Slovenska do Prahy? To chcem rozberať u seba vo vlogu, ale v krátkosti som sa cítil, že tá Bratislava je mi nejakým spôsobom malá. Necítil som slobodu a motiváciu, inšpiráciu roztiahnuť krídla. Aj tie reakcie ľudí na verejnosti prišlo mi to, že to je taká vesničková, stredisková, že také to je dusno na tej scéne, každý sa tu s každým pozná. Potreboval som vypadnúť a tá Praha mi príde osobne ako druhý domov. Nechcel som robiť hneď posun Berlín, alebo kedysi som chcel ísť do New Yorku a ja som sa hlásil na vysokú školu. Tá Praha, ja som tam chodil aj tak pravidelne pracovne každý druhý víkend a mám tam kopu kamarátov, známych, kolegov. Sú tam všetky marketingové oddelenia, čiže keď sa venujem produkcii, mám to oveľa bližšie ku zdroju. Oveľa ľahšie dohodnem biznis osobne ako cez nejaký videohovor, cez Microsoft Teams. Je to krásne mesto s históriou, s nádychom a pochádza odtiaľ moja babička, ja som náštvrť Čech, takže aj tak cítim taký návrat. Náštvrť Čech, ha? Bonusovú verziu pre predplatiteľov Red Pusher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Ak vyjde nový Outlast, spraví z neho videa, just like the good old times. Aké bolo hrať v hre zrádcov? Pozor zítra! Reality show by si chcel ešte ísť. Išiel by som do reality show. Aký máš názor na Pozor zítra? Vadil ti niekedy tento mím, kedy ti prestal? Vadil mi len biznisovo, úprimne, pretože... Ďakujem vám. To je halus vízo? Že on to zrovna aj povedal, spomenul, chápeš to? To je čo za halus? Keď sa niekto venuje herectvu alebo produkciám a mal by záujem na nejakom projekte spolupracovať, tak mi napíšte na mail gogohľadatým@gmail.com, to stále existuje.
Mal som tam 5000 mailov, prebral som sa cez to. Ty nemůžeš jakoby dopravy raz. Tady je rusofily, jakoby nebereme. Čau, Aha. poďme von. Takže to prosím Ja vlastne zabudol. keď máte seriózny zájem, ale vybral som si tam nejaké Ale keď prispiem na zbierku tank, tak budem kámoš, nie? A keď bude nejaký projekt, keď sa to hodí, tak siahnem do tohto